ďalšie družstvo z inej doliny, nie tejto rovňanskej, Dohňany. Konkrétne Dohňany dievčatá. Mašinka požičaná od Streženíc, poďme na to. Tak to nevyšlo to tak, ako by chceli, ale potom si zaslúžia. Útok bude platný 32-35, výsledný ľavý 31-12 pravý, rýchlejší v tomto prípade, aj keď sme videli teda, že tam nebolo